opäť na mojom kanáli a v dnešnom videu si ideme spraviť Get Ready With Me. Úplne milujem pozerať takéto videá a je to úplne super, že si takto idem natočiť svoje vlastné video a môžeme sa rovno do toho pustiť. Takisto počas tohto celého videa budem proste rozprávať o random veci, ktoré ma napadnú. Hlavne bude to o hudbe a proste poďme rovno na to. Čiže ako úplne prvý step, ktorý vždycky robím, je toner. Ako toner používam tento Anua a je úplne super hydratačný a milujem ho. Čiže ideme rovno na úplne prvý topik, o ktorom som chcela rozprávať, je proste hudba. Ja milujem hudbu. Počúvam hudbu každý deň. Také moje top žánre sú určite indie pop, pop, K-pop a jazz. To sú proste také moje top 4, top 5 som povedala. A strašne sa mi proste páči tieto žánre a idem teraz povedať niečo o mojom music taste. Moje top 5 K-pop skupín. Nepoviem teraz akože presne, že ranking, lebo proste v kuse sa to mení. Určite number 1 je Ailey a hneď za nimi sú New Jeans, alebo oni sú tak spolu na tej jednotke a potom také už 2, 3, 4, 5 je určite že La Seraphim, Twice a babské skupiny. Neviem, ja som nikdy moc nebola na holandské K-pop skupiny a neviem, proste ešte stále som sa niekde do toho nedostala a proste počúvam len babské K-pop skupiny. Ďalšia vec, použijem krém, tento Jaja, ktorý používam ráno, lebo je proste taký lightweight a večer používam tento Nivea, lebo ten je proste taký viac a je taký viac neviem, jak to mám povedať. Počúvam len dve také medzinárodné skupiny, alebo taký global girl group. Ketsai a Girlset počúvam. A Ketsai už počúvam, odkedy vyšiel dokument na Netflixe. Pozerala ten dokument. Ja som vám videla, že akože má niečo také na Netflixe a ja taká, že idem si to pozrieť, že ma to zaujíma a proste vždycky pozerám takéto nové Netflix seriály, ktoré ako majú výjsť a ma zaujímajú. Tak som si to pozrela a potom som objavila Ketsai vďaka tomu a keď som zistila, že Ketsai, niekto zo Slovenska sa pozná s Ketsai a sú kamaráti, alebo proste, že bol v tom istom programe jak Ketsai. Áno, hovorím o Adele, ktorá je zo Slovenska. To je najviac random vec, ale ja proste, keď som to zistila, že niekto z našej krajiny proste bol v niečom takomto veľko a proste bol pod K-pop tréningom, je proste úplne, že mind-blowing a moja hlava normálne potom, že vybuchla a bolo to úplne super. Takisto Adelu stále ešte pozerám a máme teraz tu dohore na svojej stene a úplne milujem, má úplne teda super rozbehnutú kariéru. Takisto môj bias v Ketsai sa v kuse mení, ale asi to bude práve teraz je asi Manon. Buď Manon, alebo neviem. Asi Manon. Neviem, proste mení sa to v kuse. Si ja mám v kuse rada niekoho iného. Ja si neviem proste vybrať jednu babu. Ja som OT6. Ďalší step bude sunscreen, lebo aj keď teraz slnko nesvietí, lebo takmer sú Vianoce, tak si treba dávať sunscreen. Moji top 5 artists sú určite, nechcem ísť zase akože rankovať, ale len poviem nejakých takých top 5. Určite Laufey, Clairo, Biba Dubi, Sabrina Carpenter, Ariana Grande a potom ďalej to už pokračuje, že Jennie, Billie Eilish, Adele a proste tak. Už neviem, nikto ďalší ma nenapadá. A ešte Tamara Kramár. Tu pozerám nie až tak moc dlho, ale a je úplne super. Má také jazz pesničky a ja keďže milujem jazz, tak je to úplne super. Asi najobľúbenejšia pesnička je asi Sunflower. A ak máte radi jazz, určite ju pozrite, lebo fakt má super pesničky. Hlavne Sunflower. Ja si moja taká najobľúbenejšia pesnička od nej. Ľudia, za chvíľku sú to Vianoce. Ja sa strašne teším na Vianoce. Proste dneska, jak toto točím, 18. decembra, ja proste nechápem, jak už za chvíľku sú Vianoce. Ja som ešte vám pred chvíľkou otvorila prvé okienko zo svojho adventného kalendára. Áno, už ten adventný kalendár nemám, lebo som ho zjedla. Ale proste za chvíľku už je proste Vianoce a ja sa na to extrémne teším. Ďalší step, keďže už som si spravila skincare, tak bude primer. Áno, viem, do ruky som zobrala korektor, ale myslím primer. Vždycky, keďže tento sa nedá zohnať ani na Slovensku, ani v Česku,
tak vždycky si ho dám strašne málo, lebo sa bojím proste, on je strašne dobrý. Len sa bojím proste, že ho budem mať málo a budem ho potom niekedy potrebovať. Len zase nechávať si make-up len na nejaké akože špeciálne eventy alebo proste na niečo špeciálne. Ak presne nemáte nejaký event alebo niečo, nejaký plán, že si poviete, dobre, tam presne to budem musieť potrebovať, tak proste ten make-up alebo skincare alebo proste nejaké takéto produkty proste treba využiť ešte predtým, jak budú proste po záruke. Proste make-up treba používať a nie ho skladovať. A milujem tento primer, fakt je super. A je na to taký dupe z DMky, ten od Catrice. Ten je veľmi tomu podobný, lebo aj ten Catrice som mala a ten je fakt celkom doslovne podobný. Ešte predtým, jak začneme, dám si lip balm, lebo mám extrémne suché pery. To je proste jedno, že koľko si dám lip balmu na pery, alebo tak proste stále do také pokrekované a nech už je leto. Dobre. Vianoce majú svoje čaro, ale proste chýba mi slnko. Ja som už asi týždeň nevidela slnko. Už vyše týždňa som nevidela slnko. Kvôli tomu, že je proste v kuse zamračené. A mňa to strašne nevá. Ja viem, že proste, že je to normálne, že cez zimu. A proste mne chýba slnko. Ja chcem vidieť slnko. A to, že je teraz ešte len 4:30 a proste už je tma. Ako 4:30, už je trochu dlhšie tma. Už proste o 4:00 nie je slnko. Proste už chcem vidieť slnko. Takisto mám mal som kalendár od Trended Up. A bola tam takáto húbka a zistila som, že je to 100-krát lepšie rozotierané make-upu, jak proste nejaká takáto húbka. Proste toto je 100-krát lepšie. Neviem, je to také príjemnejšie a proste sa s tým vie aj lepšie. Takisto mám naplánované na rok 2026. Poďme sa trochu rozprávať o 2026 roku. Na 2026 rok mám naplánované veľmi veľa vlogov, aj cestovateľských vlogov a ja nejakých proste vlogy na každý mesiac. Pokúsim sa každý mesiac vydávať minimálne 2 videá. Chcela som vydávať videá každý týždeň, ale keďže mám teraz dôležité školské obdobie, tak nemôžem sa proste tomu až tak moc venovať. Čiže pokúsim sa vydávať videá 2-krát do mesiaca. Určite. Teraz je zase koniec roka, Vianoce a všetko tak. Pokúsim sa toto video dostrihať ešte do konca 2025 roku. A u mňa nie je problém točenie, u mňa je problém strihanie. Mne proste fakt trvá strašne dlho proste dorobiť video, lebo proste neviem, možno je to aj kvôli tomu počasiu, že je také, ja som taká úplne, že vôbec sa mi nič nechce a tak, neviem. Idem si teraz spraviť myhalnice, zoberiem si klieštiky. Vždycky môj najväčší fear je, že čo keď mi to tie myhalnice odtrhne. Ja sa toho extrémne bojím. Takisto ohľadom klieštikov, kde mám povedať nejaké klieštiky typ, alebo proste maskara typ, aby tá maskara vyzerala dobre. Čiže moje obľúbené klieštiky a neobľúbené. Nemám rada tieto od Catrice, mali ešte túto vpredu proste takú štetinku a nie sú dobré, proste neviem, nemám ich rada a proste nerobia mi moc také dobré myhalnice a sú strašne také tvrdé a také ťažké. Mám veľmi rada tieto od Ebelin, tie sú fakt super a potom sú ešte také jedny, ktoré mám a sú to tieto z Primarku a tie sú strašne krehké. Proste, tieto sú až moc také tvrdé a také ťažké, tieto sú také stredné a tieto sú až moc krehké. Ale aj tie krehké niekedy používam, väčšinou po tých Ebelin, aby, neviem, proste ešte trošku mi upravili tie myhalnice raz. Je fakt dôležité používať klieštiky, ak chcete mať proste peknú maskerovú hlavu. Ja mám hlavne problém s tým, že moje myhalnice sú proste rovné a s tým je proste najväčší problém, proste ich mám ako tak dlhé, proste nie sú najkratšie, ale oni sú strašne rovné. Preto používam klieštiky proste každý deň, ale aby mi zase nevypadali rovno, keďže tie klieštiky používam každý deň, tak používam sérum. Ako sérum používam túto Alverte a dám si ho vždycky večer, s čím takto prejdem a takisto aj dolné. Nerobím nejaké úplne obrovitánske myhalnice, že po obočie, ale moje myhalnice sú potom fakt silné. Aj keď si ich každý deň klieštinkujem, tak proste ešte ani raz mi nestalo, že by proste túto takto zostali myhalnice, alebo proste nevypadávajú mi až tak. Ako maskaru používam túto Essence Lash Without Limits a vždycky treba dôležité začať od koncov. Ja sa extrémne teším na rok 2026. Proste dúfam, že ten rok proste zvládnem nejaké veci, ktoré som si dala nejaké také svoje predsavzatia alebo proste góly na 2026. Ja používam, hneď potom, jak si proste spravím korektor a myhalnice, tak používam púder. Neviem prečo, takisto už mám strašne málo toho púdru a používam takúto labutenku od Ebelin, ktorá je ružová a je strašne pekná. A hlavne takto pod oči a na nos ju dám a na čelo. Idem si dať blush. Ďalšia vec,
Highlighter. Dostala som ho zase vo svojom kalendáre. Dám si takto ten highlighter a dám si ho takto na tie líca. Takisto trochu na nos. Ale fakt len trošku. Takýto štetec, takýmto divným štecom to robím. A potom zoberiem ešte takýto štetec a ešte raz to namočím do toho púdru. Namočiť do púdru. Neviem, kde mám nejakú vec na pery, ale asi použijem zatiaľ túto Kiko Milano, čo neviem, moc to nepoužívam. Teraz moc nemám chuť si dávať setting spray, ale ako setting spray používam ten Dermacol, ale má úplne hroznú tú pumpičku, čiže som si ho dala takto do svojho prázdneho Mario Badescu spraya. Čiže to je všetko z tohto videa, dúfam, že ste si ho užili a všetkým prajem pekné Vianoce, šťastný nový rok a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!